Po pradávnej hodvábnej ceste ideme ku karavanseráji Tašrabat, ktorý sa nachádza v údolí Tienšanu. Keďže je nedeľa, ženy z okolitých usadlostí sa shromažďujú na malý rozhovor. Volajú ma, aby som si prisadla a láskavo ma núkajú všelijakými dobrotami. Karavanseraj v minulosti zabezpečoval pohodlie a bezpečnosť cestovateľov, ochránil ich pred nepriazni počasia a tiež pred útokmi lupičov. Do Číny prechádzame cez priesmyk Torugard. Prechod nie je jednoduchý, okrem hraničného priechodu nás zastavia aj na mnohých kontrolných miestach, aby prekontrolovali naše doklady a batožinu. Napriek tomu, že nás neustále sledovali strážnici so samopalmi, podarilo sa mi urobiť zo pár záberov. Napredujeme iba pomaly, pretože prebieha stavba cesty. Na čínskej hranici sme museli stáť na slnku až 2 hodiny, pretože strážnici išli na obed.
Na hraničnom priechode sa rozlúčime s kirgizskými sprievodcami a prestúpime do druhého autobusu. Naším novým sprievodcom je Abdullah, ktorý je ujgurskej národnosti. Smerujeme do pradávneho 3000-ročného mesta Kašgar, ktoré sa nachádza v čínskej provincii Xinjiang. Popri ceste sú nové radové výstavby, avšak obývaný je len každý tretí dom. Nie je divu, veď kto by chcel bývať na okraji púšte Taklamakan.